Tri veci, ktoré denne používame, ale boli pôvodne vynájdené pre ľudí s handicapom. Elektrická zubná kefka. Vec, ktorú používame denne. Ľudia so zdravotným handicapom, ktorým ovplyvňuje stisk a ovládanie dlaní, mali s bežnou kefkou problém. V roku 1954 však bola vynájdená zubná kefka Proxoden, ktorá vyriešila problém ľuďom, ktorí majú obmedzenú silu a pohyblivosť. Klávesnica, respektíve písací stroj. Taliansky vynálezca Turi si všimol, že jeho nevidiaca priateľka má problém napísať list. Práve preto vyvinul prvý prototyp písacieho stroja, ktorý sa rokmi rozvinul až na klávesnicu, ktorú poznáme dnes. Chodníky, ktoré začínajú s plošinou. Je na prvý pohľad dnes zrejme, že takéto chodníky vznikli pre ľudí na vozíku. Takéto chodníky sa poprvýkrát objavili v Spojených štátoch v roku 1945, keď sa po vojne vrátilo veľa zranených vojakov. Neskôr sa však objavili všade a tieto chodníky sprístupnili pohyb nielen